Tak s Robom bol najlepší stroj. Poď. Sečo. Áno, Sečo. Sečo, to vie dokumentovať. Fotenie vedú ich tréneri Anton Dragúň. Tak Robo, Fan Slovakia prvýkrát na turnaji pod touto hlavičkou, ako hodnotíš tento rok Štefanský pohár? Tak ako hodnotím ho pozitívne aj napriek tomu, že sa nám nepodarilo postúpiť do skupiny, čo sme určite chceli a bohužiaľ nevyšiel nám vstup do turnaja a už sme sa viezli, no. Ale ako turnaj výborne to zorganizovali a môžeme byť radi, že ročne sa môžeme takto tu vychádzať a že tu je taký skvelý turnaj s skvelými hráčmi. Hrali sme pod hlavičkou občianskeho združenia Fandíme Slovensku, Fan Slovakia, takže aby sa slovenským športovcom asi v novom roku darilo viac ako nám na tomto turnaji. No tak určite všetkým športovcom, hlavne aby boli zdraví v celom roku, to je základ a tie úspechy potom prídu.